Divadelnú sezónu v divadle Andreja Bagara uzavral pre všetkých malých aj veľkých roztomilý nezbedník Ferdo Mravec. Návštevníkov už na začiatku predstavenia osobne vítal vo foaje divadla pán riaditeľ Ján Grešo. Je to veľmi dobré znamenie, že máme nového mladého diváka, ktorý začína rád chodiť do týchto priestorov a pevne verím, že bude chodiť dlho, až keď tu už niektorí z nás nebudeme. Tak ako niektorí z nás už sú tam v tom nebičku, tak aj my tu už nebudeme a bude tu zase nová mladá generácia a títo mladí a malí, ktorí sú tu dnes, tak budú potom veľkí dospelí a budú robiť takéto televízne šoty, ako robíte vy. A viete, čo sa mi veľmi páči? Že prišli tie detičky krásne oblečené, maminky a ocinkovia si dali záležať, aby tie detičky boli nádherne oblečené, tak ako sa do divadla patrí. No, takže veľmi sa teším, že takto vnímajú naši malí diváci, ale aj rodičia divadlo. Kto by nepoznal dobrodruha Ferda, odvážneho mravca, ktorý opustil mravenisko a vybral sa v ústrety nebezpečenstvám sveta. Zažil prvú lásku i prvé sklamanie. Musel čeliť nebezpečenstvám, ktoré na ňoho číhali na celkom obyčajnej lúke. Som vôbec netušil, že Ferdo je taká veľká hviezda, Tomáš, jak nejaká populárna hviezda pop music, ale... Tak áno, lebo už je tých repríz nejak vyše 60, tuším. No, takže sme to hrali už tak... Je to úspešné, no. Mravce majú ľudia radi. Hlavne v kuchyni. Takže uvidíme ešte. Dúfam, že mi nejaké omrvinky zostanú po tých deťoch, tak potom ich dokonzumujem. Ahoj, chrobáč. Dobrý deň. Dobrý. Aký si ty chrobáč? Ja som otec Mravcoleva momentálne. Čo robí Mravcolev v rozprávke? Žerie chrobáčiky. Ale Ferdo ho premôže, takže je to v poriadku. Takže to dobre dopadne na kúru? Všetko dopadlo perfektne. To mi normálne padol kameň zo srdca. K šťastiu, deti. A teraz to robíš čo? Teraz tak pijem džusik a podpisujem fotky. A už nežerieš ani malé deti, ani mravčí? Nie, to iba môj syn žerie. Ja mu len zabezpečujem, chytám ich. Tak si len chytáš a syn potom papa. Áno, áno. Tak ešte ho živím. Rozprávkový príbeh potešil najmä malých divákov a tých starších aspoň na chvíľu vrátil do detských čias. Po predstavení si mohli mali diváci aj siahnuť na svoje obľúbené rozprávkové postavičky na pripravenej autogramiáde, spraviť si spoločnú fotku na pamiatku a zamlsať si na sladkostiach, ktorým divadlo Andreja Bagara na záver sezóny nachystalo. Ahoj! Ahoj! Ty si čo? Ty si mužka? Ja som prosím pekne motýl, tu mám také krásne farebné krídla, ale... V tejto rozprávke som aj mravec, aj pavúk, aj zlatohlávok. Mám 4 funkcie tu. No tak deti si nás môžu pozrieť zblízka, že nehryzieme, môžu si nás odfotiť, ochytať. Môžu si vás aj ochytať? Môžu, tak môžu napríklad... Ale motýliky majú krehké tieto. Áno, ale toto sú odolné, to sú divadelné krídla. A ešte predtým, ako si, keď si bola motýlik, bola si aj húsenica? Áno, ale potom som sa zakúklila a potom z kúkly som sa vyliahla a vyletela do sveta. Čau, čo myslíš? Lučný koník. Lučný koník, áno. Ja opriem sa, môžem? Dobre, lebo môžem skáckať, alebo sa oprieť. Lučný koník. Lučný koník, aj ako ďaleko doskočí? Rátal som to, sú to dobre 3 metre na jeden skok. Je to taká obľúbená postavička, ľúbia ťa deti? Áno, áno. Teraz tu robíš čo? Teraz konkrétne, tak teraz nás vlastne čaká milé stretnutie s našimi divákmi, najmenšími, takže sa im popodpisujeme na podpisovej karty, popotíme sa spolu, nech majú pamiatku, keď už za nami teda prišli. Režisérovi Jakubovi Nvotovi sa Sekorové hmyzie príbehy podarilo sklbiť do sviežeho, pôsobivého celku, ktorému nechýba pestrosť, hravosť, dynamika a humor.